Ja vás vítam z ďalšieho videa, no tretieho. A dneska si odbondarujeme TNT dedinu, ktorú som zatiaľ po TNTčke lal. A ja mám už taký ohnivý lúk pripravený, keď strelíme dole, tak to tu všetko vybuchne. Tak a to je všetko, nezabudnite dať like a dať na a potom pokračovanie asi dávate veľa lajkov a už nebudem zdržiavať a poďme na to, tak. Takže, pangolinu už nepotrebujeme. Lamen a šipy. Takže počítame spolu. Čo ja musím sa namieriť? Si dáme to sem. 3, 2, 1, štart. To zapalili a peng. Toto je efekt. Toto je dačo iné. Toto je dačo iné. Tak toto je dačo iné. Tak pozrieme sa. Wow. Toto tu všetko zničilo. Tak dúfam, že sa vám video páčilo. A...